Morning, 8:20 nedela, idem sa práve nájsť. Ja som spal, bohu je koľko hodín, ale s tým sa zase niečo lepšie. Proteínové cereály a mlieko. Cez zvláštny pohľad palmy napravu a hen tam proste sfarbené stromy jak na jeseň. A ide sa 800 metrov do posilky. Ale dneska sa tam moc neteším, lebo dneska mám chrbát a mŕtve ťahy, ktoré asi cvičím najneradšej. No nie je to slovo, že? Ja jednoducho nenávidím mŕtve ťahy odjak živa. Ako je to dobrý cvik, ale nemám ten cvik proste rád, nenávidím ho. A trošku šistal hrdlo. A už som zde. Dneska tu nie je skoro nikto hneď ráno. No som ja, áno. Vybavené, môžem ísť domov. No k tomu mŕtvému ťahu ešte. Ja si osobne myslím, že ja dlhé roky proste musím zle dýchať. Ako ja sa snažím dýchať dobre, ale možno ten tlak nejako tlačím do hlavy a kvôli toho mi trošku potom dáva taký blue screen. Keď má teda veľké váhy a veľa tlačím, ale neviem. Preto nemám rád mŕtve ťahy vlastne iba. Musím na hovno dýchať iba. Chudence moje stehna, ale ešte neboli úplne fit po štvrtku, keď som mal nohy a dneska to mŕtve ťahu tiež trošku dostali zaberať a dneska, jak mám ísť na ten skateboard do mesta, to bude bolestivé. Proteín, potom obed a po obede vyrazím asi po 12. Ešte síce času dosť, ale dneska je nedeľa, krásne počasie, ani obláčik tam nie je, viditeľnosť je brutálna, takže predpovedám si, že tam bude asi veľa ľudí v tej veži. A nech, čert to ber. Však som sám, počkám si radu. Celkom chutný proteín, toto musím povedať. Na to, že to je z Woolworths, z potravín. Inak včera, ak som sa vrátil z toho marketu, kde som kupoval tie magnetky do školy, tak som sa najedol a dostal som strašnú chuť robiť na tom zadaní do školy, tak som začal, tak to sa mi nestáva, že po obede sa mi chce, väčšinou sa mi nechce, už tam sedím a počúvam, tak som to celé dokončil. Wow, asi snáď prvýkrát som dokončil zadanie priamo v sobotu, takže mám celý týždeň fraj. Aj keď vlastne je to asi dobré, lebo poslednú sobotu, čo bude škola, tu už nebudem, budem na Slovensku na dovolenke, tak som sa dohodol s učiteľom, že mu to pošlem o týždeň skôr, takže mal by som robiť asi aj na to zadaní skôr, ale nechce sa mi. Radosť v budúcnosti to nejako vyrieši. Salmon, brokolica, to bude môj obed a po ňom vyrazím do mesta. A budem dúfať, že tam nebude veľa ľudí. Prosím, že tam nie je veľa ľudí. Ale zase, keď je pekné počasie, možno veľa ľudí išlo na pláž, takže uvidíme. A čiapku mám kvôli tomu, že mám mokré vlasy a už mám dlhé vlasy, ako by som nehal na voľnobeh, tak to vyzerá hrozne, tak to aspoň sa zrovnajú, aby to vyzerá trošku normálnejšie, takže to není kvôli tomu, že mi je zima. Aby sa náhodou niekto pýtal. Akože, ale keď to vidím, to není moc veľký obed, však v podstate z tohto salmona sa moc nenajem, to není akože veľa. A to brokoli tiež nie, torti. Teraz som na vážkach. To je asi málo. Budem sa musel v meste najesť potom. Five Guys. Akože ja som si nezakázal nejaké veci pri cvičení, práve že by som chcel žrať ako predtým, proste sladké wafle občas. Len proste budem mať viacej jedla a viacej zdravšieho, takže asi to vidím na Five Guys. A ide sa. Sice je 1:30, trošku neskôr, než som predpokladal, že pôjdem, ale čo už, aspoň idem. A už som tu. Central Station. Ja smerujem tam. Muzeum veteránov a tam je tá väža. Toto asi neprejdem na skateboarde. Tam smerujem hore. Tento park mám veľmi rád, mi pripomína strašne Central Park. Akurát, že asi možno 10-krát menší. HP Harry Potter. Zase Palestína protesty.
som hľadal, či napustia do skateboardu. Oh, nice, to je vizualizácia, aké to je veľké. Takže toto je... Počkaj, teraz neviem, či toto, alebo táto. Sa mi dá, že asi táto vyzerá. To je aké malé oproti tým ostatným, oproti Burj Khalife. A táto je prečo väčšia ako Burj Khalifa, ale trošku, alebo je rovnaká vysoká? Každopádne ja idem, že to je to malinké iba. A zase proti Eiffelovke. OK, Eiffelovka je väčšia. A môže tam ísť so skateboardom. Len tam nemôžem jazdiť. Logicky. Moje uši. Dobré. Výška dobrá. Tamto je to muzeum veteránov. Tady som išiel. Tam je tá katedrála, keď to je malinké stade to. Tam bol ten protest a odtiaľ tí protestanti presunuli sem. Aké sú to mravčeky malé. Sa hento poznám, to je ten Viktorín palác, či čo to je. Tam sú tužím teraz nejaké obchodiáky. Tam je muzeum na lodi. Keď to je sranda, keď to vidíš z také výšky, aké to je malinké. Čo ja viem, ale ako... Na tých peniaze to asi nestojí. A tak som tu. Západ slnka to môže byť dobrý. Mohol som si ísť na západ slnka nedlúko. Ktorý bude o 3 hodiny. A čo už? Povedal by som, že možno Rockefellerová budova v New Yorku bola lepšia, dokonca aj v Chicagu. 103. poschodie. To bolo to druhé? Tak to je dobrá terasa. Tam by som nechcel byť nadrbaný. Túto bielu budovu nemám rád, lebo mi bráni výhľadu na most. Na operu. Aha. Akože výhľad tu je pekný, ale aj tu je málo ľudí, ale nejak ma to neohúrilo. Asi možno kvôli tomu, že už som bol v takýchto zopár budovách a toto je asi jedna z tých najslabších, lebo City Downtown nie je nejaký moc vysoký ako vysoké budovy. V porovnaní s New Yorkom napríklad, alebo Chicago. Tam sú ako mrakodrapy, toto moc nie je. Akorát sú tu, ale takéto menšie oproti spomenutým mestám. Neviem ani koľko to stojí, akože single ticket neviem koľko stojí, ale ten ticket, čo som mal, ten 4 ticket na tieto 4, tak si to stál 80, takže $20. Čiarka $15. To je v pohode cena za to. Ale single ticket neviem koľko má. Idem skúsiť nájsť aspoň, kde bývam cca. Či tam dovidíme. Mal by som, ja bývam tak 9 km, tá je to možno menej, takže viditeľnosť je 40 km, takže by som sa mal nájsť. Tamto je niekde letisko. Takže ja by som bývať niekde v týchto miestach, ale ako to nemám šance nájsť. Bez šance, nič mi to nehovorí, absolútne všetko vyzerá rovnako, takže to nenájdem isto, kde bývam. Ale tento pohľad mi strašne pripomína SimCity 4000, keď tam tiež protestovali ľudia, keď nemali čo jesť. To je dobrý zoom toto. Čo si mali? No nič, dosť bolo kochania, idem dole. Je to pekné, zažil som si to, môžem ísť dole. To vážne? $25 za dve? Včera som kúpil za 6 € 18 magnetiek. Už som dole a tu sú pekne ukázané aj ceny. Takže single ticket stojí $40, trošku veľa podľa mňa za hento. Včera som to mal za 20 v tom s tým 4-packom. Fakt? No tak som sa stal nechťať účastníkom a ja protestujem asi. Tak ale aspoň si spravím pekný záber takto. Skateboardovať sa na ulici. A za mnou sú protestanti. To je jaká muzika. Kam idem teraz? Neviem. Musím niečo vymyslieť. Hladný ešte nie som. Pokiaľ to vlastne? 3 hodiny, jedol som o jednej. Ešte nie som nejak extra hladný. Neviem. Idem si sadnúť do toho parku pri tú fontánu pri tých protestantov a tam porozmýšľam čo ďalej. Kde som ešte vlastne nebol v Sydney.
nejako extra nezaujalo, čo by som mohol robiť. Jediné, čo ma zaujalo, ísť do kina na Planetu opic. To teraz je, a ja mám celkom rád Planetu opic. Dokonca aj hráče mám asi tú prvú, tuším zo 67. alebo ktorého roku. Tak rozmýšľam, že tam asi idem. Sice je to až za hodinu, je to tam byť na skateboarde za takých 20 minút maximálne v tom kine. To mi celkom vychádza, že by som sa išiel najesť teraz a išiel do kina. Nie do toho. Hej, idem do toho. Idem proste do kina, na Planetu opic. Planetu opic mám rád. Idem tam. A proste idem najesť do Five Guys. Čo je? Taký starý bus? No nič aj ďalej. Zistil som, že aj Laco, z toho vlastne, keď bude teraz v meste, tak idem za ním a možno pôjde so mnou na Planetu opic. Uvidíme. Už ho vidím. Tam sedí. V tom bielom klubu. To je frajer. Zastal nejakého random týpaka. Ale asi ho pozná. Je to frajer. Laco je frajer. V Vovke veľa nehrám, nebaví ma to. Mám krízu Vovku. Five Guys. Hehehe. A robím to za bučku. Jako? No, a už sa ide s Five Guys. A idem teda do kina a idem nakoniec sám, na to nechcel ísť. Tak som hľadavý, či to bude sa táto Planeta opic. No asi idú. Teta uhní. Žiadne auto predo mnou. Žiadne za mnou. Skvelé. Už som tu, v tej budove by to malo byť niekde to kino. Keď si to sme hľadali 2 roky ako naposledy, že? Horšie, že ja neviem na ani vstup do tej budovy, kde má byť kino. Tam, Broadway Sydney, v tom obchodnom centre by to malo byť. Konečne som našiel vstup, teraz ďalší level nájsť kino. Hojc, to je kino. To bolo rýchle. A tu, aha. Strašne zalagovaná mašina toto. Ale už je koľko? Akurát skončia reklamy, keď idem, to je dobré. Kino Sala 4, to je moje. Akurát to začína. Nie som normálne v strede kina sám. Ležím si v kine. No, a ide sa domov. Bolo to dobré, ale nečakal som veľa, tak som nebol ani nespokojný, takže dalo sa. 7 hodín a ide sa na vláda domov. Do obchodu navariť a do roboty. Prídem na stanicu, o minútu a pol ide vlak. To je krása. A o 15 minút som doma. Ľúbi sa mi to. Už prichádza. Doma ide sa variť a spať. Tak sa vidíme zajtra. Na ceste do roboty.